keď to počujem to slovo, tak to nevyvoláva vo mne veľmi pozitívne emócie. Ale napríklad rada tancujem, tak ja neviem, ak sa to ráta do športu, tak to mám rada. A rada pozerám tenis, niekedy aj hokej, keď všetci pozerajú. No občas aj futbal, keď musím. Ja mám k športu vzťah veľmi pozitívny. Myslím, že je veľmi potrebný pre fyzické a psychické zdravie človeka. Dodáva mi endorfíny, venujem sa mu pravidelne. Zobrala som mi vietor z plachat, to isté som chcel povedať aj ja. Endorfíny, amfetamíny, toto sú tie dôležité veci. Anabolika, hej, steroidy, úžasné veci, ktoré vám zvyšujú výkon. Čím som starší, tým ten šport viac vyhľadávam, pretože treba sa hýbať, mladí ľudia. Ja mám nejakých 37 rokov, tuším, 38 a ten pohyb je 37 mám, že? Však športu, veľmi pozitívny. Viem, že Adele sa strašne páči K1 MMA. Moja stará mama to robila, takže máme takú rodinnú tradíciu. Aj v Plachtinciach. Šport považujem za krásnu vec, nádhernú vec. Vec, ktorá je veľmi blízka aj umeniu, keď sa to nezdá, lebo tiež sú tam emócie a tiež to vyžaduje strašne veľa práce. Takže šport áno a vždy áno. Futbal moc nepozerávam, ale tento budem špeciálne pozerať, pretože chlapcom držím palce a verím, že budú úspešní. A tak ja som žena, chlapci, darmo. A vyrastal som medzi normálnymi chalanmi, kde sa futbal hrával denne, pred vyučovaním, po vyučovaní, večer, dokonca v škole, v triede, kdekoľvek. Ja keďže som s pôvodom teraz z dediny, tak ja som sa zúčastňovala na všetkých takých tých dedinských futbalových zápasoch. A bolo to pre mňa veľmi príjemné, pretože som si stretla aj s kamarátmi a bola som vlastne ten, čo povzbudzuje z tej tribúny. Tak videl som zo pár dobrých zápasov a čo ma veľmi potešilo, tak tie zápasy odhrala aj naša reprezentácia fantastická a preto som rád, že sú tam, kde sú chalani. A to bude blbé, keď ja poviem, že ja poznám len Maradonu. Škrtel, Mladý Vajs a Hamšík. Nesklamte ma. Mne sa páči Marek Hamšík, pretože naozaj ako on dbá aj na ten účes, na ten imidž a to proste ocením, pretože to je show business trošku, nie iba šport, ale už aj show business a určite má Marek rezervované na úspech. Našim futbalistom chcem odkázať, že jednoducho všetci hovoria, že držíme palce a že bude to fajn, keď akože nad tými vyhráme a keď budeme akože aspoň tam niekde. Treba pracovať s myšlienkou, že vy to v podstate, a nielen, že musí motika vystreliť, ale vesmír sa môže nakloniť a môžete to vyhrať, tak treba veriť v to. A prečo nie? Posielame veľa pozitívnej energie do Juhoafrickej republiky. Chlapci, hrajte so srdcom. Hrajte tak, že ste sa všetci narodili pod Tatrami a reprezentujete ten nádherný dvojkríž orla, ktorý drží tú maďarskú salámu. To teda nedrží vlastne. Bojujte, to je to najpodstatnejšie. Ak nie, prídeme vám čo to pomoderovať. A už teraz sme na vás hrdí. Ste super. Chlapci, najdôležitejšia je zábava, čiže v prvom rade sa zabavte na tom veľkom ihrisku. Dobre? A keď už ste tam, tak už aj vyhrajte, ne? Povieme spolu, že aby dali teda oveľa viac gólov ako dostali, že? Ako dostali, aby sa im darilo a keby boli majstri sveta, tak by nás to ako nenahnevalo, že? Držte sa, dá sa postúpiť aj z tej skupiny. Aj tí Taliani nie sú nezdolateľní, takže... No odkaz je asi taký od nás oboch, že im veľmi držíme palce, čo najviac gólov, nech môžeme poriadne pri tej telke doma kričať. Mal som taký pekný sen. Videl som námestie, a bolo to námestie Slovenského národného povstania v Bratislave, plné ľudí, strašne natešených, tí ľudia boli mladí a krásni a všetci kričali: ďakujeme chlapci. A na tú tribúnu vyšli naši futbalisti a bolo to strašne krásne. A
hrozne by som si želal, aby toto nebol iba pekný sen, ale aby to troška bola aj skutočnosť.